Denise, počkaj. Čo ti povedala Ines? Dosť na to, aby mi došlo, že všetky tvoje reči o tom, ako budeš pri mne a ako mi pomôžeš s malým, boli za zlom Kalerovi do hlavy. Tebe čo prišla ďalšia upomienka za trolejbus? Alebo za plyn, že si taká vytočená? Ja s ňou idem iba na večeru. No, nejdeš. Evidentne aj Ines má dosť rozumu na to, aby vedela, že nemá ťahať chlapa od rodiny. No také rodiny, prosím, Denisa, my spolu nemáme rodinu. A to, že teba odkopol chlapec, neznamená, že ja teraz odkopnem Ines. Chodíš s ňou? No nie, nechodím, ale keby aj, tak čo teba do toho? No, nič, len toľko, že ťa fakt potrebujem. Denisa, ja ti pomáham a pomáhať ti budem. Ale ak chceš chlapa, tak prosím ťa zavolaj Erikovi a uprozor, nech sa s tebou dá zase dokopy. Ty vôbec netušíš, o čom točíš. No tak mi to vysvetli. Neopustil ma, skrýva sa, pretože ho naháňajú mafiáni. Prosím? Kto všetko to vie? No, ja, Braňo a teraz aj ty. Veni sa po tvojom bývalom idú mafiáni a ja sa to dozvedám až teraz? No, na moju obranu musím povedať, že som vôbec nemala v pláne ti to hovoriť, ale si ma k tomu vyprovokoval. Veni sa došlo ti, že tvoj bývalý mohol ohroziť nášho syna? A tebe dochádza, že ťa potrebujem viac ako kedykoľvek predtým? Že ja sama som z toho vydesená? No tak si s tým musíš asi poradiť. A čo sa Miška týka, tak počítaj s tým, že požiadam, aby ho zverili do mojej starostlivosti.